Väčšina z nás má to šťastie, že si školské pomôcky môžu pobaliť do tašiek. Deti z Afriky takéto šťastie nemajú. Musia všetko nosiť v rukách niekoľko kilometrov. Na znak toho, že nám táto situácia nie je ľahostajná, si žiaci ze Šesmeše Hurbanova priniesli alternatívy školských tašiek. Ako deti reagovali, keď ste im oznámili, že pripravujete deň bez školskej tašky? Žiaci boli veľmi nadšení, pretože takýto deň sme ešte na tejto škole nemali a urobili sme vlastne z obyčajného špeciálne a deti si to užívajú, pretože je to veľmi sranda si zobrať takéto veci. Videla si niekde tento nápad a ak áno, kde? Áno, videla som to párkrát na TikToku alebo poznám to ešte z iných škôl, keď to mali tento deň. Akú najvtipnejšiu alternatívu školskej tašky si videla? Najviac sa mi páčil nákupný košík alebo ešte kočiarik pre babetko. V čom si dnes priniesla svoje školské pomôcky? No niesla som si ich v kufriku na nárade. Niesla som si ich v takejto bandeske a priniesla som si ich preto, lebo si myslím, že to je originálne. Zobral som si nákupný košík z nákupného centra, starý, vyradený. Priniesol som si svoje školské pomôcky v stoličke. V autochladničke. Svoje školské pomôcky som si doniesla v chlebníku. Priniesla som si ich v koši na prádlo. Som si doniesol box, no krabicu od koláčov. V klietke pre vtáka. Vo fúriku. Čo si myslíš o No Backpack dni? Podľa mňa je to úžasný deň a mohol by sa diať častejšie, lebo je to sranda a podporujeme tým deti v Afrike, ktoré nemajú čím nosiť veci do školy. Je to veľká zábava a myslím si, že by to mohlo byť častejšie. Môžeme si vymyslieť, že čo si doniesť, je to kreativite. V čom spočíva myšlienka tohto dňa? Myšlienka tohto dňa vznikla vlastne v zahraničí a je ňou upozorniť na ten fakt, že nie každé dieťa má možnosť chodiť do školy so školskou taškou. Kto bude hodnotiť najlepšie alternatívne školské tašky? Tak najskôr bude vyhodnotenie v triedách, kde budú žiaci hlasovať za podľa nich najlepšiu školskú tašku. Tohto víťaza potom odfotíme a ich fotky budú na stránke školy, kde budú hlasovať ich kamaráti, alebo učitelia, alebo spolužiaci, rodičia. Čo bude odmenou za najkreatívnejšiu náhradu školskej tašky? Víťaz získa poukážku do školského bufetu. No Backpack Day, teda deň bez školskej tašky, pripadol na piatok 13. Žiaci si užili veľa zábavy, no taktiež ukázali, že im nie je jedno, čo sa deje vo svete.